Attila je král. Aj tu je jeden král, pozri. Pozri ešte. Král v klietke. Král mimo klietky. Ale ja som beast. Dneska vyrážame na natáčanie Octagon magazínu do Brna. Do Jetsam Gymu Brno. Sme vo Fačime, Octagon Fighting Academy, najväčším čavom Pálkom Nerudom, takže ideme na to, dneska budú vážne veci. Koľko je hodín, prosím ťa? Počkaj, je 7:08, neviem, či to je vidieť asi, ne? Že budem meškať a presne 7:00 som tu bol. A teraz na koho čakáme? Marek Bartl tam niekde v šatni meška. Nedisciplinovaný, to sa mi nepáči. Thank you, my man. Attila, vysvetli, jak toto chodí, keď ty prídeš do nejakého gymu a majú tam nejaké pekné veci na vešiačiku. No, to mám od malička, že idem tam hneď, musím vypasovať niečo. Bol som aj Amerika, chytil som za 2 týždne také kontakty s čahou na recepcii, že dal mi normálne kľúč od skladu a hovorí, že zavriem ťa tu za 20 minút a urob čo chceš. No nemusel mi to dvakrát hovoriť, zebral som tašku a za 20 minút všetko som zebral, čo sa dalo. A to v týme. A potom som už išiel naspäť, už vedeli o mne a už mi nedali ten kľúč. Takže asi takto. Ale pôjde. Toto potvrdzujem, lebo jedno tričko z tejto lúpe, že mám aj ja doma. Ale to som kúpil. To som kúpil. Áno? Áno. Akože. Bartel. Na to najlepšie sa musí čekať. Ideme? Jasné. A sme v Brne. A sme v Brne. Ideme na to. Let's get it out. Lucia, režisérka. Tuto Gaďo vyhrá moc love v Japonsku. My máme to tak, že on bude chodit sám, bude maďarsky, jakože pro jiný publikum a já potom půjdu další kolo. Takže já si nemůžu, já nevydržím vedle něho stát, když on bude... Nebudem. Dobre, príchod máme. Príchod poprvé. Ale nemůžeme si říct, že chvála Bohu, že to tam hrozně. Nie, to nemôžeme. Takže zdravíme vás z Brna, moje jméno je Marek. And Attila. A máme v pláně vám trošku ukázat místní Jetsam Gym. Vojkaš, povedz, čo máš vlastne, jaký je tento tvoj outfit, keby si mal Akože to je taká smotanka teraz. Áno. To sú také Gucci topánky. Do toho som si dal Happy Socks. Zrite, fajnovo. Rifle vám zo Zare, lebo milujem Zaru, lebo vlastne ja mám stehná také hrubšie, takže to sú také elastické. Počkáš to? Fajnovúčke. Do toho som si dal kosti, tento pasíček, tričko, živenži, and tiga. Také. And what? Tiga, to sú vážne veci americké, černoši repujú a takéto. To nie sú hociaké hovadiny. Takže dneska som si dal takto na ľahko vecičky a aj keď takto prší. A dneska večer nás ešte čaká, ne? Výletík trošku. Jasné, takže odtiaľ to ideme domov a už osádka nás čaká v Bratislave 4:30. Ideme do Viedňa, do Gym 23, čo je asi môžem povedať, že najlepší gym v Rakúsku, vo Viedni. Náš výlet sa pokračuje, takže už sme doma z Brna a už nás tu čakali chalani pred gymom a vlastne ideme do Viedňa na tie očakávané sparingy a máme naozaj vážnu zostavu hladných diviakov, takže urobíme tam porádky
A povedz, koľko si dal pretréningoviek za poslednú hodinu a kofeínu? No, fú, ináč mi viackrát bije srdce, jak by mal. Čo si mi dal? To je dobré, to sa je to volá, trojdávka. Lebo už si mal nízky tep. No, a teraz mám už si zimovravky. To je ono. No, takže som akože nabudzený. Nemám slov, teším sa, jak Atilka bude bojovať s Alexandrom Rakičom. Tak si budú trhať obočia. Oh my gosh. A jaký tým ide? No OFA Team Strong, je tam Rado, je tam Roninko, Paradiser náš, je tam Malíček, Tomáš Deák, no je nás tu viac, Vojto Barborík, Borároš, Gábor. Takže silný tým ideme do Viedne, do Gym 23. Patrick Rytmus Robowski. Takže dneska veľký Dream Team sa blíži do Gymu 23. Máme tu Paťa, Tomasino, Rony Paradiser, Vojto, Tomi Deák, Rado, konečne zreparirovaný, tu na head coach, Ilia Škondrič, Atilka Vek, dneska už po ťažkom tréningu, ale Pokračujem. budú full bomby. A Gábor. Gabor. What's up, man? Čečenci, Uzbekistanci, Turci a podobní blázni na nich čakajú. Víš, čo mi píša? Čau, že som z Talianska a že zaplatí mi, aby som mu rozkopal hlavu. Že je mazoista. A normálne tu mám správu, Palo mi to čítal. A že chcela, že aby sa vycikala, ale má takéto, nie? Nie, ty Chcel? To môžeš ty. Dick s celom. Dick. Ale naposledy dostal. Sad ovdje, zagrevamo se, onda radimo jedno 5 rundi kickbox i onda idemo na MMA. Dobre, uvidíme. Chalani sú pripravení na našich, tak uvidíme, čo to dá. Dneska som ako tréner, ne fighter, takže musím sa povenovať aj tomu, aby som chalaňov kaučoval a kričali im, čo majú robiť, čo nemajú robiť a tak. Však je vie, že majú také lepšie podmienky, ne? Áno, áno. Je to také Rakúsko. Paťo nejde sparovať, lebo už má jednu slivku pod okom, tak... Pozerám, jak sa dole okuliare Tomáš. Áno, je v tréningu, takže to patrí k tomu. Tu za mnou môžete vidieť Alexandra Rakiča. Momentálne dostal kontrakt z UFC, veľmi šikovný MMA zápasník. Dneska bude sparovať aj s Atilom. Atilu môžete vidieť tu vzadu. Sa rozcvičuje a tu sú naši ostatní chalani. Tomáš Kodeák, Vojto Barborík a všetci ostatní. Tak uvidíme, jak im to dneska pôjde. Teraz začne tá pravá zábava. Budú vlastne sparingy aj zem, aj všetko. Takže chánov teraz naplno preveria miestnych borci. Teraz si predstavte toho Atilu, ktorý do obeda má fakt náročný tréning v Brne a teraz bude pokračovať tu s týmito maníkmi. Uha. Good Chechen guy. Taký má byť tréning, ne? Aj oni to kontrolujú, nejdu úplne, že halabala, nejdu taký tvrdý. Pomôž si rukami, tak. Drž to pevne, pomôž si rukami. A ťa jamar, keby sa ti vyjone. Tak. No. Zavri si to. Tak. Dobre, Vojto. Nízko tie ruky. Stráž si tie lakte, tak. Atila, poď s ním. Dobre, spokojný som. Áno. Chlapci sa bijú jak levy. Rado v stand-upe, Uškrt. A aj Atila, aj všetci, dobre, spokojný som, aj Tomáško samozrejme, aj Gábor si ide. Dobre. Niektoré veci vám ani vlastne nemôžeme ukázať, hlavne Tomáša Deáka, kvôli tomu, že sa pripravuje na zápas a jeho
súper v Rusku by si mohol napozerať to, čo by sme tu nafilmovali. Čavo je dobrý. Šikovný, no. Junko, ne? No. Attila je král. Aj tu je jeden král, pozri. Pozri ešte. Král v klietke. Král mimo klietky. Ale ja som beast. Vieš, poznám veľa vrstiev ľudí, že feťákov, hociakých, vieš, vagošov, potom takých, čo sa vyhovárajú, podnikateľov, hociakých. A toto je pre mňa sorta, že športovci. A MMA je pre mňa jeden ako z najnáročnejších športov, pretože ja iba boxujem, ale to je, vieš, to je proste máš iba ruky a skackáš, ale keď si predstavíš, že máš dávať nohy, zápasenie a všetky tieto veci, presne, ešte aj psychika. To všetko, čo som vymenoval. Fyzička, psychika, technika a vyšľachtený talent. Rešpekt, strašne to cením. Som spokojný, naozaj veľmi pekný gym, krásny gym. Ľudia sú príjemní, popiči, aj ten chalán je príjemný, ten Raki, čo sa už poznáme naozaj od Švédska, chodieval aj tam do Bratislavy, takže naozaj dobrý sparring pre mňa. Šikovný, komplexný zápasník. Sme išli najprv thai-boxerské kola, potom MMA kola a na konci sme grappling, takže všetko jak má byť a podľa mňa všetci sme unavení a spokojní. Mám toľko kofeíny v sebe, že neviem, že jak zaspím. Že ty budeš bežať domov odtiaľto. Takže moja frajerka musí dávať pozor, lebo som teraz jak kentaur. Divý jak kentaur. Attila je legenda ovog sporta, bivši Bellator prvak. Imao sam čast da treniram sa Attilom i u Švedskoj i bio sam i u Bratislavi pre 2 godine i sad su došli vamo. Jako mi je drago trenirati s Attilom, iskuzan borac i to je to. Nadamo se sljedeći put da mi dođemo tamo kod vas. Potpisao sam za UFC. Super, gratulujem. Hvala puno. Potpisao sam u martu na 4 borbe i sad ja mislim da se borim 7. jula. 7. jula. U Las Vegasu. Želim sve najbolje. Hvala puno. Jakí boli miestni borci, chalani? Čo ja viem, podľa mňa pohodičke, ne? Na stand-up je taký, že tvrdí, silní, išli jak bomby, ale nebyli technickejší jak my vo FE, určite nie. Podľa mňa na dobrej úrovni, však chalani tu zápasia vo vyšších ligách tiež, takže super. Dobrý výletík. Mám svalovici teraz, bolia ma nohy obidve a nechcel ma ísť na tréning, ale chalani písali, že Gáborko poď, lebo chýba sa mi a tak sa tešil som. Bolo to dobrý pocit, že oni chcú, že aby prídem aj ja trénovať, takže som tu. Išli sme dobré sparingy, dobré boxerské sparingy, potom MMA sparingy a podľa mňa išiel som dobre. Dneska večer idem domov, najem sa. Oddych dneska, len oddych. Čongo bongo s Monikou a spať. Čongo bongo. No, možno, že aj Čongo bongo. Ešte jeden kolo vydržím. 5-minútové kola. Ja že fakt dobrý tým, dobrá partia, skoro všetci tí dobrí aktívni z OFI tu dneska boli. Videli ste aj Attilu celý deň, ako prebieha vlastne to, že ráno má tréning v Brne, potom spal v aute za jazdy, to ste nevideli. A dneska tu dokončil tréning a poďte, sa stále žije. Kto to nevyskúšal tie MMA tréningy, nevie, aká to je drina. A to má sparingy, to akože sa dáva raz, dvakrát za týždeň, lebo je to drina. Attila si je bol 2 hneď. Vyčerpaný, zabitý, ale urobil som svoju robotu a proste teraz som najspokojnejší s tým, že som unavený a kľudne s čistým svedovým môžem ísť spať. Akože. Ojoj, oh my god, Patrick, let's go! Musíme rále, ja? Vieš, že to myslí tu more. Počkajte, technika, nie je o sile, technika. Dobre, okej. Vieš, že dáš mu dvihák. Ready? Patrick! Hej! Apiču, nešiel som do stredu. Rado, dávaj! Daj si rozcvičku, pojďte! Kozák dole a ideš na to. Ale plnú! Za tebe jebe. Kapu.